Iniciatíva Hovorme spolu prináša jedinečný livestream k aktuálnym témam Slovenska. V najväčšej odbornej diskusii budeme konfrontovať provládnych odborníkov s ich oponentmi a hľadať odpovede na nezodpovedané otázky. Poskytneme fakty a dáta k doterajším opatreniam, aby sme zistili, či postupujeme správne, alebo sa dá aj inak. Viac informácií na www.hovormespolu.eu. Pekný dobrý deň, vitajte túto krásnu nedeľu spolu s nami. Moje meno je Ladislav Matinko, som spoluautorom iniciatívy Hovorme spolu a vitajte pri Hovorme spolu Livestream 2, ktorou vás prevediem spolu s mojim bratom Jurajom. Juraj, vitaj. Ďakujem pekne, ja vás samozrejme vítam tiež. Dnes nás čaká celodenné také mimoriadne vysielanie, takže preberieme všetky témy. Ja trošku vysvetlím vlastne, ako to bude dneska prebiehať. To znamená, po tom, čo sme mali prvé vysielanie minulý týždeň, tak sa nám ozvali samotní ľudia, že by chceli v tých témach, ktoré sme prezentovali, ísť viac do hĺbky. Takže sme si povedali, že teda toto želanie im naplníme a musím povedať, že toto je úžasné v tom, že toto vysielanie vzniklo s podporou vás, divákov a ľudí, ako ty to nazývaš, také ľudové vysielanie. Áno, že? Takže vítajte na vašom vlastnom ľudovom vysielaní, pretože to, že sme tu dneska spolu s vami, je vďaka vám, vďaka nikomu inému. A presne tak, ako si ty povedal, Juraj, veľká vďaka všetkým, takže pomaličky, ale isto, môžeme ísť na to. Ja ešte poviem jednu informáciu k iniciatíve samotnej, možno by sa patrilo. Áno. To znamená, prečo iniciatíva Hovorme spolu vznikla. Pôvodná idea bola tá, aby sme iniciovali diskusiu na pôde našej verejnoprávnej televízie a chceli sme tam dostať okruh 5 tém, ktoré sme považovali za dôležité, aby boli oddiskutované s pluralitným zastúpením odborníkov. Keďže RTVSK na túto výzvu nereagovala, bola podporená signatármi, bola podporená online petíciou a tým pádom, že sa toto nezrealizovalo, nereagovali ani potom súkromné televízne stanice, tak sme si povedali, že to vysielame, budeme to vysielať teda sami. A zrealizovali sme práve pred mesiacom asi na deň presne online vysielanie Hovorme spolu 1, to už môžeme teraz nazvať, no a dnes nás čaká Hovorme spolu 2. No a keďže pri Hovorme spolu sme to robili vždy tak, že sme pozvali aj provládnych odborníkov, takisto aj ich oponentov, ani Hovorme spolu Livestream 2 nie je výnimkou, urobili sme to rovnako. Opäť z tej provládnej strany sme nedostali odpoveď, respektíve dostali sme len jednu odpoveď, aj to zamietavú, takže budeme tu mať vlastne oponentov prihlásených z druhej strany, online cez Zoom call, tak ako sme to robili pri Hovorme spolu 1. No a z tých provládnych môžeme si ich povedať, vidíte ich teraz na obraze. Áno, boli pozvaní práve tí. Boli pozvaní práve tí, ktorí boli členmi rôznych konzílií, rôznych štábov a rôznych poradných orgánov našich vládnych, čiže my sme ich zjednodušili a priradili sme im názov teda provládny. Áno. A keďže v tomto prípade už to bude len čisto diskusia, to znamená, už tu nebudeme dodržiavať tie veci, ktoré boli v prvej diskusii, kde to boli k jednotným témam vyvážené časové dáta a parametre, tak to bude prebiehať tak, že už vlastne budú diskutovať len tí, ktorí sa tej diskusie zúčastnili. A napriek tomu, že tí provládni teda sa nezúčastnia, tak mnohé ich vyjadrenia, tak napriek tomu teda použijeme, aby sme aspoň nejakým spôsobom si pripomenuli aj ich stanoviská k jednotlivým témam. Áno, aby sme im dali priestor. No a dnešný deň nás čaká taký malý maratón, ako to Juraj spomínal na začiatku. Prejdeme si globálne súvislosti, testovanie, opatrenia, legislatíva, prevencia, liečba, očkovanie, dopady opatrenia a na záver prinesieme, ako ďalej. Začíname, ako ste mali možnosť vidieť, 9:00, budeme končiť 22:00 a poďme teda k tejto prvej diskusii, ktorá má názov Globálne súvislosti. No a dovolte nám privítať dnešných hostí. Mali ste také výhrady minule, že sme to prebehli tak veľmi rýchlo a nešli sme do hĺbky a že bolo veľa hostí, tak sme počúvali, ako sa hovorí, hlas ľudu a ku každej téme sme potom priradili menej hostí, aby tá diskusia mohla ísť viac do hĺbky. A ja by som teda veľmi rád privítal, dúfam, že sú pripojení naši hostia, ktorými budú, neviem, či ich už vidíte. Á, dobrý deň, dobré ránko, krásne nedeľné ránko. Pani inžinierka Jana Tutková, dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ránko. A máme tu aj pána doktora Vladimíra Kurica. Dobré ránko.
Dobré ráno v štúdiu a aj dobré ráno všetkým poslucháčom alebo divákom. Áno. Ja ešte len poviem, že pani inžinierka Jana Tutková je z Centra pre bioetickú reformu, je expertka na rozvoju politiku Európskej únie a OSN a pán doktor Vladimír Kuric je anesteziológ, kardiochirurgická klinika Bad Neustadt Nemecko, King Faisal Specialist Hospital and Research Center Riyadh. No a my by sme mohli prejsť, máme to dneska rozdelené tak, vidím, že dobre ste sa vysmínkali, dúfam teda, že to všetko zvládneme dneska. Čas nám beží, ale ako vidíte, už nie dvojminútový, ale máme čas na celú diskusiu. My sme to rozdelili tak, že pôjdeme najprv s vami, pani inžinierka, prejdeme si takú tému tých globálnych súvislostí a potom nadviažeme s pánom doktorom Kuricom, povieme si niečo viac, takže myslím si, že môžeme začať. Čo poviete? Poďme na to. Poďme na to, ste pripravená? Dobre, OK. Máme tu pripravenú, myslím si, aj prezentáciu, takže keď všetko pôjde, tak môžeme ísť na to. Ideme prvé vkladané video. Juraj, môžeš si zobrať slovo, nech sa páči. Áno, my to pri každej téme trošku spravíme tak, že sa vrátime k tomu, alebo sa odrazíme od toho, čo zaznelo v tom vysielaní prvom. A vlastne túto tému sme začínali videom, ktoré si teraz môžeme pustiť. No keďže toto video bolo v angličtine, tak pani inžinierka, mohli by ste nám zosumarizovať, čo vlastne, o čo v tomto videu išlo, aby sme to aj našim divákom, ktorí po anglicky nevedia, trošku tak pripomenuli a osvetlili? Išlo o prezentáciu, ktorú zverejnil ešte v máji 2020 Svetové ekonomické fórum, keď ešte vlastne nikto netušil, že ako sa vlastne nejako postaví k tej pandémii, boli už plánované tie vakcíny, ktoré sa začali objednávať ešte len v tom čase. A vlastne v to leto už Svetové ekonomické fórum prezentovalo svoju víziu, že zavedie tu nejaké COVID pasy. Veľmi zvláštne sa tam má narábať vraj aj nejakým screeningom z krvi, ale každopádne je tam vlastne vysvetlené, že len toto umožní nám znova návrat do tých predpandemických čias, aby sa znova rozvinula medzinárodná doprava, turizmus a tak ďalej. Ja keď tu vidím poznámku správne, áno, ja keď tu vidím poznámku správne, toto bolo zverejnené na Twitteri Svetového ekonomického fóra a to bolo 30.7.2020, čiže s určitým takým predstihom viac menej takáto vízia alebo teda prezentácia COVID pasu bola. Čo mňa na tomto zarazilo je, že prečo vlastne z krvi na základe nejakej vzorky krvi budeme zadávať COVID pasy. Viete niečo k tomu povedať? Ja viem, že nie ste doktor, ale máte k tomu nejaké vysvetlenie alebo nejakú informáciu alebo nie? To je otázka. Myslím, že je trochu záhadná. To môže byť možno otázka aj na pána doktora Kurica, že čo sa z krvi dá zistiť v súvislosti s COVID pasom? Prečo práve krv? To nemá logiku, pretože keď si uvedete, že keby ste mali letieť niekam na dovolenku a požadovali by od vás odber krvi, tak to je dosť iracionálne alebo nerealizovateľné. Podľa môjho názoru
je v toto video, alebo to, alebo to nemali ešte vtedy jasné, alebo, alebo teda, ak je to pravda, tak v tej kvapke krvi, ktorú vám odoberú pravdepodobne z kapilári, to je najjednoduchšie. Neviem si predstaviť, že by nám odoberali injekciou krv, keď chceme niekam letieť, alebo aby sme mali COVID pas. Tak pravdepodobne v tej krvi musí byť niečo, čo nemôžu zistiť, dá sa povedať, bežne inými, inými jednoduchšími, neinvazívnymi metodami. To sú dve vysvetlenia. Ja nehovorím, že nie, jedno z nich je správne, alebo ktoré z nich je správne, ale to je to, čo sa dá povedať o kvapke krvi. Alebo tam je niečo, čo oni potrebujú, čo sa nedá zistiť inými metodami, alebo je to tak trošku prešla, pretože tento, toto video vzniklo, ako ste už povedali, ešte pred covidovou pandémiou. Uh-huh. Dobre, no tak dobre, len tak pre vysvetlenie, aby teda diváci pochopili, keďže to bolo po anglicky, my sme nemali čas tam dodávať titulky a prekladať to. Vzniklo pred, vzniklo 4 mesiace po v podstate vyhlásení pandémie. Áno, 30.7.2020 to bolo zverejnené. No a kam sme sa posunuli odtedy, to si môžeme prepojiť, alebo ak máš ešte otázku, povedz. Nie, v podstate z fikcie sme sa dostali do reality, pretože druhé video, ktoré sme mali ešte v minulom vysielaní, si pripomeniem a potom už pôjdeme k novým materiálom, ale v Kanade už vlastne COVID pas zažívajú v praxi. Christia has outlined what the mandatory vaccination that's in place immediately for federal employees will look like. The bottom line, proof of vaccination will be required by no later than the end of this month for all federal employees. And by mid-November, enforcement measures in place will make sure that everyone is vaccinated. This is about keeping people safe on the job and in their communities. And the same goes for the second commitment we made, mandatory vaccination on travel. By the end of October, everyone 12 or older on a plane or train within Canada should be fully vaccinated. But by the end of November, if you're 12 or older and want to fly or take the train, you'll have to be fully vaccinated, as will staff. Testing will no longer be an option before boarding. If you've done the right thing and gotten vaccinated, you deserve the freedom to be safe from COVID-19, to have your kids safe from COVID, to get back to the things you love. And if you haven't gotten your shots yet but want to travel this winter, let's be clear. There will only be a few extremely narrow exceptions, like a valid medical condition. For the vast, vast majority of people, the rules are very simple. To travel, you've got to be vaccinated. These travel measures, along with mandatory vaccination for federal employees, are some of the strongest in the world. Because when it comes to keeping you and your family safe, when it comes to avoiding lockdowns for everyone, this is no time for half measures. O tom, že skúsenosti s COVID pasom máme už aj tu na Slovensku, tak vypovedá ešte nasledovné video, aby sme to trošku prepojili aj do našich súvislostí. My si ho môžeme hneď aj pozrieť. Od dnešného dňa vstúpili kvôli zlej pandemickej situácii do platnosti nové vyhlášky. Tie upravujú činnosť prevádzok a organizáciu hromadných podujatí. Dôležitou zmenou je aj to, že prevádzky okrem esenciálnych obchodov sú pre režim OTP a základ v červenej až čiernej farbe COVID-automatu zatvorené. Boli sme sa preto pozrieť, ako to vyzerá v obchodných centrách v Košiciach. Do obchodného centra je vstup možný v režime OP, čiže očkovaný, prekonaný. Naši zákazníci tým pádom sa musia preukazovať COVID pasom, tým potvrdením o absolvovaní očkovania alebo prekonania. Zákazníci majú buď to potvrdenie o absolvovaní očkovania, je to klasické papierové, vytlačené, alebo majú aplikáciu COVID pas v mobilnom zariadení. Na vstupoch do obchodného centra budú naši pracovníci, ktorí budú kontrolovať, tak ako sa to deje aj v iných prevádzkach, či splňa občan dané podmienky a pokiaľ áno, tak ho pustia dovnútra. Existujú však aj výnimky, vďaka ktorým môžu vstúpiť do obchodných centier aj nezaočkovaní a neotestovaní.
lekáreň, zdravotnícke zariadenia, čiže keď máme u nás lekárov, v našom prípade je to napríklad dermacentrum, kde ordinujú lekári kožní, sú tam nejaké zákroky medicínske, tak tam je možný vstup aj neočkovaným osobám. Potraviny ako esenciálny obchod sú samozrejme k dispozícii návštevníkom aj neočkovaným, netestovaným, ale mimo obchodných centier. Čiže v rámci obchodných centier taktiež spadajú do režimu očkovaní prekonaní. Platia tie štandardné protiepidemiologické opatrenia. To znamená, musíme dodržiavať množstvo zákazníkov tak, aby pripadal jeden človek na 15 metrov štvorcových. Samozrejme, vykonáva sa pravidelná dezinfekcia a pochopiteľne musia sa nosiť respirátory. V súlade so schváleným COVID-automatom sa pod pojmom očkovaný rozumie osoba najmenej 14 dní po aplikácii druhej dávky vakcíny s dvojdávkovou schémou, avšak nie viac ako 1 rok po aplikácii poslednej dávky. Prekonanou osobou sa rozumie ten, kto prekonal koronavírus do 180 dní. Novou vyhláškou sa riadi aj obchodné centrum na námestí Osloboditeľov. Všetky obchodné centrá v Košiciach fungujú od 9. do 21. hodiny. Tak ako ste mali možnosť vidieť, prepojili sme sa z Kanady na Slovensko. Vidno, že tam určité súvislosti fungujú viac menej už celosvetovo. Táto téma minule, síce sme ju veľmi nestihli rozobrať, ale zbudila naozaj veľmi veľkú pozornosť. Takže pani inžinierka, teraz by sme si možno mohli vysvetliť jeden z možných pohľadov, prečo to takto funguje, alebo akým spôsobom by to, alebo kde by mohol byť začiatok takejto nejakej úvahy s týmito COVID pasmi, keď sme videli, že už 37. Svetové ekonomické fórum malo vlastne svoju víziu, ako by to mohlo fungovať. No a ja by som teda vás poprosil, keby ste k tomu niečo povedali, my vám tam upustíme aj teda prezentáciu, nech sa páči. Dobre, tak poďme na to, tak začnite s tým prvým slajdom. Ja ho už mám nachystaný. OK. S pandémiou, ako tu vidíme v prvom dokumente, sa rátalo ešte v roku 2010, toto je záber na dokument Rockefellerovej nadácie s názvom Scenáre pre budúcnosť technológií a medzinárodného rozvoja. Prvý zo štyroch scenárov pojednáva o zavedení autoritárskeho režimu, v ktorom by populácia bola pod kontrolou vlády skrz uzamknutie zhora nadol. Predvída sa tu smrteľný efekt pre ekonomiky, medzinárodnú mobilitu ľudí a tovarov, turizmus a globálnu dodávateľskú reťaz. Dokonca aj lokálne obchody a kancelárie majú ostať na celé mesiace prázdne bez zamestnancov a zákazníkov. Citujem, aj po skončení pandémie pretrvá autoritárskejšia kontrola a dohľad nad občanmi a ich aktivitami sa ešte zintenzívni. Lídri po celom svete sa pevnejšie chopia moci a občania sa ľahšie vzdajú svojich suverénnych práv a súkromia. A prezident Svetového ekonomického fóra, profesor Klaus Schwab, v roku 2020 zase vydáva knihu COVID-19, Veľký reset. A z nej citát. Pandémia predstavuje zriedkavú a úzkú príležitosť premyslieť a znova si predstaviť jednoducho zresetovať svet, čo znamená niečo ako vymazať alebo začať znova. Tu ho máme z webu Svetového ekonomického fóra v švajčiarskom Davose, kde sa každoročne stretávajú politici so zástupcami korporácií, jednoducho globálna elita. Z Davosu koordinujú 14 centier pre priemyselnú revolúciu, pre štvrtú priemyselnú revolúciu po celom svete s cieľom vyvinúť a otestovať modely vládnutia s maximalizáciou využitia nových technológií. Jedným z hlavných partnerov je aj korporácia Accenture, ktorá sa prezentuje ako líder v digitálnych a bezpečnostných riešeniach. K ďalším partnerom Svetového ekonomického fóra patrí farmakoncert AstraZeneca, je tu aj Pfizer. Kľúčovým hráčom v týchto globálnych stratégiách je nepochybne ako partner nadácia Billa a Melindy Gatesových, ktorá už 10 ročia financuje programy na zníženie rastu populácie. Nadácia sa prezentuje, že bojuje proti chudobe, chorobám a nerovnostiam vo svete. Táto schéma s titulkom, poďme na to, ďalší slajd, muž s nákazlivým vplyvom, áno, už je tu, ukazuje, ako fungujú granty tejto formálne neziskovej nadácie, ktoré pomáhajú vytvárať biznis príležitosti a renome pre korporácie, do ktorých potom zároveň nadácia investuje a inkasuje zisky. Teraz si prejdeme niektoré finančné injekcie.
poskytnuté ako granty, ktoré zohrali významnú rolu v tejto pandémii, ktorú prežívame. Tu je rebríček finančných príspevkov do Svetovej zdravotníckej organizácie. Takto, pani inžinierka, môžem vás stopnúť na chvíľočku? Ak ma teda počujete. Vychrlili ste na nás spustu informácií, ja som vás chcel zastaviť tam, lebo my sme tam mali nejaké slajdy, to sú normálne z webu Svetového ekonomického fóra, áno. Začali sme teda tým, že tam bola nejaká Rockefellerová nadácia, a k tomu teda rozumiem správne, ktorá mala určité scenáre. Tie scenáre sú nájditeľné na ich webovej stránke Rockefellerovej nadácie? Oni už dneska nie sú nájditeľné, ale sa dajú dohľadať z archívu, napríklad aj na našej web stránke, teda Centra pre biotickú reformu. Uh-huh. Ja uvádzam link na tento archivovaný článok v jednom z mojich článkov, ktorý nájdete na web stránke, keď on dáte nejaký Rockefellerová nadácia do vyhľadávača. Hej, takže máme, tento dokument samozrejme je v internetovom archíve. Dobre, ale na to pozerám, že vlastne v ľavom hornom rohu ľudia pri tej prezentácii si potom môžu sledovať aj tie odkazy na jednotlivé stránky, čiže to si v kľude vedia tieto materiály pozrieť, ktoré tu vidíme. Dobre, tak ja som vás prerušil len kvôli tomu, aby nám nebolo vytknuté, nám vytkli diváci, že aby sme vás veľa neprerušovali. V každom prípade to znamená, tie informácie, ktoré ste prezentovali pred chvíľou, sú na stránke Svetového ekonomického fóra a teraz sa môžeme preniesť k tomu pánovi Billovi Gatesovi, respektíve k jeho nadácii. Nech sa páči. Tu na teda pozeráme na rebríček prispievateľov do Svetovej zdravotníckej organizácie, kde teda dlhoročne boli Spojené štáty americké hlavným prispievateľom. V roku 2020 a prezident Trump zrušil členský príspevok za USA, ale keby tak neurobil, už nám to posunuli ďalej, Gatesová nadácia a to Gavi, čo je tiež vlastne vakcinačná agentúra Gatesová, povedzme, boli a stále sú najväčšími sponzormi Svetovej zdravotníckej organizácie a spolu vlastne aj najväčšími. Vyše 40% rozpočtu Svetovej zdravotníckej organizácie ide na koordináciu pandémie na národnej a medzinárodnej úrovni. Tu vidíme príspevky na tom ďalšom slajde od Gatesovej nadácie a Gavi. Ten ďalší slajd, poprosím. Čo je teda aliancia výrobcov vakcín, ktorú aj samotný Bill Gates založil v roku 2000 a ju ďalej financuje. Poďme sa pozrieť na ďalšie. On samozrejme aj zainvestoval do rôznych vakcín. Je pochopiteľné, že teda výrobcovia vakcín nebudú presadzovať napríklad užívanie lacných, nepatentovaných vitamínov či antivirálnych liekov, ktorým vypršali patenty, ako napríklad ivermectin alebo hydroxychloroquine, ktoré môže vyrobiť hocikto. Práve naopak, hej, hoci sú účinné proti covidu, tento farmabiznis od nich odrádza. Ja sa ešte spýtam. Od začiatku pandémie. Ešte, sekundičku. Tu máme vlastne, vidíme web stránku Gavi, je tam, vieme povedať aj nejakých partnerov, ktorí sú Gavi. Že vlastne založil... Aha, no, jasné, OK, už to vidím. Áno. Kde si to tu máme? Vidíme tu schému spolupráce Gatesová nadácia, UNICEF a jednotliví tí výrobcovia a výskumné centra, ale aj Svetová banka, ktorá poskytuje potom pôžičky krajinám tretieho sveta naviazané na tie vakcinačné programy. Tu by stalo za to poznamenať, že niečo podobné zrejme dnes chce kopírovať Európska únia, keď sa dozvedáme, že podmienko pôžičiek od Európskej banky pre rozvoj a obnovu má byť minimálne až 75% zaočkovanosť členských krajín. Takže pozor na to. Ale cez tú nadáciu Gates financoval aj, vidíme v tom dolnom ľavom rohu, konkrétnych výrobcov, či už prispel moderne AstraZeneca alebo na novú vakcínu CureVac. Do Ficenia má zainvestované osobne už dlhé roky, čo je medializované dosť známe. A zaujímavá je investícia do firmy InnoVio, ktorá sa špecializuje na genovú terapiu zameranú na vírusy a rakovinu. InnoVio už aj testuje novú DNA vakcínu proti covidu, ktorá bude podávaná cez elektrický puls. Je inú technológiu vo forme mikroihličiek, ktoré vytvoria akoby tetovačku a záznam v koži, pre ktorý netreba už ani digitálny záznam. A financoval Gates pred rokmi na americkej univerzite MIT. Ešte sa spýtam, vidím tam nejaké univerzity. Ešte slajdy, alebo máte otázky? Áno, mám otázku, lebo vidím tam Johns Hopkins University, Imperial College London, University of Oxford. Celkom slušné balíčky peňazí, takže máme k tomu niečo?
Áno, po tých 3 miliardách, čo dostali Svetová zdravotnícka organizácia Gavi, sú to aj menšie dary pre univerzity. Tie zohrali dôležitú rolu v pandémii a budovaní dojmu vedeckosti a dôveryhodnosti tých pandemických opatrení. Univerzita Johna Hopkinsa vo Washingtone DC obdržala takmer $1 miliardu na mapovanie pandémie, poskytovanie údajov a štatistík. A tu vidíme jej projekt Worldometer, ktorý bol už na začiatku pandémie spustený používajúc dáta tejto univerzity. Tento zdroj uvádza Worldometer ako spoľahlivý zdroj pre túto univerzitu, ale aj najrenomovanejšie svetové business media ako Financial Times či New York Times. A znova dáta vďaka tejto univerzite, ktorú len nepriamo dohľadáte, ako, ktorú tú univerzitu len nepriamo dohľadáte ako teda sponzora tohto projektu. Celé monitorovanie pandémie je zamerané na štatistiky testovaných prípadov, hospitalizácie, očkovanie a úmrtia, ktoré každá krajina hlási do systému na dennej báze ako pre žiadne iné choroby. Ale aj ďalšie médiá, ako sme to tam videli, boli príjemcami, to som ešte chcela poukázať, hej, či to už bolo britské BBC, noviny Guardian, a finančné injekcie dostali aj výrobcovia, to som už spomínala, teda dostali aj ďalšie univerzity a teraz asi nasleduje ďalší slide a to ide konkrétne o Londýnsku univerzitu Imperial College. Táto na začiatku pandémie prezentovala modely vývoja úmrtí, ktoré sa síce ukázali ako prehnané, ale boli dôvodom pre zavádzanie lockdownov, zatváranie ekonomík i medzinárodnej prepravy škôl a podobne. Takéto prognozy robila pre USA, ale aj Britániu táto univerzita, tiež príjemca štedrého daru od Gatesa. Gates nezabudol ani na ďalšie kľúčové inštitúcie. Ja vám ešte preruším vás, lebo Imperial College London, pokiaľ viem, tak u nás lockdown prvý, ktorý sme mali na Slovensku, bol na základe dát práve z Imperial College London. Ak je to pravda, neviem, môžete mi to potvrdiť alebo vyvrátiť. Ja si pamätám, že modelovanie v tom čase robil bývalý prezidentský kandidát a teraz mi pripomente jeho meno, lebo mi vypadlo. Tieto matematické modely mal na starosti pán Smatana. On dokonca aj študoval na Imperial College London, ak si to pamätám správne. To je pravda, to aj kde si mám neskôr v tej prezentácii, ale teda ja si konkrétne pamätám. Myslíte pána Mistríka? Pána Mistríka, presne tak, ďakujem veľmi pekne. On prišiel s tým, že teda musíme ísť na to veľmi vedecky a on prvý urobil nejaké tie prvé modely a on bol teda aj veľmi kľúčový na začiatku v tom krízovom štábe, keď sa rozbiehala pandémia. Takže, ja to vidím aj Oxfordskú univerzitu, oni tiež nejakým spôsobom do toho ešte vstupujú? Áno, máme tu ďalej na tých ďalších slajdoch aj Oxfordskú univerzitu, tam má jeden veľmi veľký projekt, ktorý sa volá Our World in the Data, náš svet v dátach a tento naozaj má tam prehľad všetkých tých možných štatistík, o ktorých som hovorila, okrem teda pandemických aj o rôznych environmentálnych problémoch sveta či ľudstva. A toto je až ďalší taký niekoľko miliónový projekt. Tu to vidíme, že aj Google cituje vlastne z týchto štatistík. Osobne aj ja veľakrát, keď píšem články. Takže jednak, že je to zdroj naozaj zbierať tie štatistiky na dennej báze, ale a nič také tu predtým nebolo a vidíme, že prečo tu je záujem takéto štatistiky vytvárať a potom medializovať a vytvárať ten strach z tej pandémie namiesto toho, aby sme liečili, ale vlastne len tlačia sa cez tej vakcíny. Takže toto je, tak to ja vnímam. A potom tu máme zase záber, už tu máme pohľad na to, o tomto alianciu ID 2020, to je ďalší projekt, ktorý rozbehol Svetové ekonomické fórum v spolupráci s
Teda na tomto svetovom ekonomickom fóre v Davose bolo prezentované tá vízia zavedenia digitálneho preukazu pre každého na svete. Tam partnermi sú Gates of Microsoft, zase Rockefellerová nadácia, Accenture, ktorý sme tu spomínali, a znova Gavi. Hej, Gavi, aliancia výrobcov vakcín. Takže toto zase ste mi zrušili slajd, ale poďme ďalej. Aby som dohovorila, vlastne toto bolo prezentované ešte v januári 2019 v Davose, keď ešte sme nemali ani túto pandémiu. A ešte pred tou pandémiou, zase na jeseň 2019 sa uskutočnila simulácia Event 2201, ktorý tu teraz vidíme. A tu vlastne boli otestované tie rôzne prístupy, ako by malo sa pristupovať k pandémii. Samozrejme tiež to bolo podporené hlavne tou nadáciou Bill a Melindy Gatesových, ale boli tam aj rôzni iní partneri, či už rôzne korporácie, médiá, ale aj napríklad tá Univerzita Johna Hopkinsa. Neviem, či ešte máte nejakú otázku, alebo ideme ďalej? Môžeme si pustiť videa, aby sme tam mali mať nejaké, že? Uh-huh. Tak poďme na to. It began in healthy-looking pigs, months, perhaps years ago. A new coronavirus spread silently within herds. Gradually, farmers started getting sick. Infected people got a respiratory illness with symptoms ranging from mild flu-like signs to severe pneumonia. The sickest required intensive care, many died. Experts agree unless it is quickly controlled, it could lead to a severe pandemic, an outbreak that circles the globe and affects people everywhere. Tak to bolo prvé video, ktoré vlastne nám ukazovalo tú simuláciu pandemickej situácie. Asi môžete k tomu možno niečo doplniť, že o čo tam išlo. Myslím, že to bolo veľmi identické s týmto, čo zažívame teraz. Akurát tiež išlo o koronavírus, akurát to nebolo z netopiera, ale bolo to zo šípaných a išlo to nie z Ázie, ale z Afriky. Zhrnul som to správne? Áno, mal to byť taký fiktívny vírus, ktorý si vlastne na ktorom si simulovali, ako by vlastne pristupovali k tomu vlády, korporácie, čo by bolo treba. A ja teda len, toto je veľmi známa simulácia, ja rada pripomínam, že vlastne podobné simulačné cvičenie organizovala Svetová zdravotnícka organizácia aj tu v Európe pod názvom JADE, kde vlastne sa aj naši tí slovenskí zdravotníci zúčastnili a je tiež z toho aj záznam na webe. Takže Nie je takýto videozáznam, ale teda je z toho taký písaný report. Máme tu aj ďalšie video, môžeme si ho pustiť. Countries are reacting in different ways as to how best to manage the overwhelming amounts of dis and misinformation circulating over the internet. In some cases, limited internet shutdowns are being implemented to quell panic. How much control of information should there be, and by whom? And how can false information be effectively challenged? And what if that false information is coming from companies or from governments? I think it's very important that we make sure that there is concise communication with all healthcare facilities where these patients are being treated so that there isn't mass panic. We're at a moment where the social media platforms have to step forward and recognize the moment to assert that they're a technology platform and not a broadcaster is over. They in fact have to be a participant in broadcasting accurate information and partnering with the scientific and health communities to counterweight, if not flood the zone, of accurate information, because to put the genie back in the bottle of the misinformation and disinformation is nigh impossible. One thing we haven't spoken about, and I'm wondering whether it's time to talk about this, is a step up from the part of the governments on enforcement actions against fake news.
I personally do not believe that trying to shut things down in terms of information is either practical or desirable. And we do have, I think, a couple of strategies that are available to us, one of which is the flood strategy, second of which is relying and informing and equipping trusted sources of information with the facts so they can then pass that on. But we also need to actually think about a technological answer to this. Opäť vás poprosíme o trošku taký preklad pre našich slovenských divákov, ak sme správne pochopili, pri tom paneli boli odborníci z rôznych korporácií, nech sa páči. Tých panelov sa uskutočnili 4 a tento konkrétny, ktorý sme videli, sa dosť zaoberal tým, ako by mali postupovať v prípade šírenia dezinformácií. Teda predpokladali, že tu bude naozaj veľký problém s odporom ľudí, jednak prijať vakcíny, jednak prijať tie aj lockdownové a iné opatrenia a vlastne čo by mali vlády, čo by mali sociálne siete urobiť v oblasti zamedzenia šíreniu dezinformácií, ako počúvame, čo by sme v normálnom demokratickom svete chápali, že teda mala by tu byť nejaká otvorená diskusia aj v čase pandémie a mala by tu byť rovnako sloboda názoru a prejavu, ako to garantujú ústavy všetkých krajín, ale dneska sa to jednoducho onálepkuje aj iný medicínsky názor ako dezinformácia a vlastne tu sme skončili. Existuje jedna línia, ako sme kedysi už poznali za iných režimov a podľa tej treba ísť. Čiže, lebo ja som tam videl, že tam bolo NBC Universal, čo je veľký konglomerát, to je v podstate mediálny dom. Bol tam nejaká firma Edelman, čo tuším je asi zrejme PR agentúra, neviem, či nie najväčšia na svete. Boli tam nejakí zástupcovia bank a tuším, tam bol záber aj na niekoho zo CDC čínskeho alebo amerického, teraz neviem presne. Čiže akože tí, to boli účastníci akože tohto panelu. Dobre. A máme tu... Áno, boli tam účastníci, ktorí ste spomínali aj CDC, aj americké, aj to japonské, čínske, pardon, ale boli tam aj zástupcovia rôznych korporácií, či už z tých aerolínií, z turizmu, zástupcovia sociálnych sietí, rôzni experti na internetovú bezpečnosť a technológie, takže mali tam naozaj poradcov, či už pre to PR, ako postupovať, alebo proste aj z tých technických aspektov. Tu máme posledné video, tam viac menej bude rozprávať expert na sociálne siete a na dezinformácie na sociálnych sieťach, tak si to môžeme pustiť. Alarming news emerging from social media companies today about the CAPS pandemic. Twitter and Facebook are reporting they've identified and deleted a disturbing number of accounts dedicated to spreading disinformation about the outbreak. For more on this, we go to our correspondent, Catalina Parks. Chen, these accounts were created by several state-sponsored groups intending to sow political discord, and some individuals are seemingly seeking to gain financial advantages. Violence against healthcare workers and minority populations has been increasing. A recent riot highlights the real danger in these posts. Countries are reacting in different ways as to how best to manage the overwhelming amounts of dis and misinformation circulating over the internet. In some cases, limited internet shutdowns are being implemented to quell panic. Thank you, Catalina. For more on this, we are joined by experts on crisis communications and social media, Kevin McAleese and Sarah Lee. To me, it is clear countries need to make strong efforts to manage both mis and disinformation. We know social media companies are working around the clock to combat these disinformation campaigns. The task of identifying every bad actor is immense. And experts agree that new disinformation campaigns are being generated every day. This is a huge problem that's going to keep us from ending the pandemic and might even lead to the fall of governments, as we saw in the Arab Spring. If the solution means controlling and reducing access to information, I think it's the right choice. I agree with Kevin. This is a big problem and doesn't even account for the massive amounts of misinformation being generated by legitimate users about the pandemic. But it's not just trolls who are spreading the fake news. It's often political leaders themselves. Who's to judge what's real or not? Would we trust every government to separate truth from lies?
I think this is more than just keeping the bad information out. It's also about making sure real public health information reaches the public. News is found from outlets other than social media. News organizations, public health groups, and companies need to help people take the right actions to protect themselves by promoting accurate, real information about the outbreak. Podľa toho, čo ja som videl, taká kľúčová informácia, čo tam zaznela, a môžete k tomu dať výpreklad, ale ak som správne pochopil, tak bolo povolené, že s cieľom potlačiť dezinformácie by sme to mali spraviť aj za cenu toho, že potlačíme slobodu slova, čo v demokratických krajinách je taký zvláštny prístup. Neviem, či som to chápal správne, môžete mi to potvrdiť alebo nie. A čo som ja teda počula, bolo, že teda, ak to má viesť k ukončeniu pandémie, tie dezinformácie musíme zastaviť aj za cenu toho, že vypneme internet. Hej. Takže vlastne toto sa prebieralo aj na tom event 201, ale aj tu na to zaznelo, že vlastne kontrolovať na sociálnych sieťach, prípadne až urobiť nejaké radikálnejšie riešenia. Dobre. Poďme ďalej. Ale ako správne ste pochopili, že áno, samozrejme, je to obmedzenie slobody prejavu a teda nie len tých lekárov, ale aj politikov, na ktorých sa poukazovalo, že teda nie len nejakí obyčajní trolovia na sociálnych sieťach, ale aj politici, ktorí majú byť v tom politickom názore, samozrejme tiež obmedzení. No a tu už sme sa posunuli niekam ďalej, zase stále vidíme tých istých partnerov dole, ten Johns Hopkins Univerzita, Svetové ekonomické fórum a nadácia Billa Melindy Gatesových, ktorí vlastne pripravujú pre nás takúto zdravotnú bezpečnosť, ako je tu uvedené. A teraz vidím, že ste ma posunuli ďalej a toto je článok Wall Street Journalu, ktorý dáva priestor Billovi Gatesovi ešte pred nejakými rokmi. On vysvetľuje, ako investovanie do zdravia, alebo teda do vakcín, považuje za najlepšie investície, aké urobil v živote. A ja to zacitujem z toho článku. Hovorí, kým v minulosti tieto investície boli neisté stávky, dnes sa naozaj vyplatia vo veľkom. Takže stávka na pandémie sa mu tiež vyplatila v rozhovoroch, ktoré začal minulý rok veselo rozdávať médiám. Sa môže len usmievať, za posledný rok jeho osobné bohatstvo, ako vidíte, išlo raketovo hore. To čisté bohatstvo sa odhaduje na 124 miliárd amerických dolárov. Podobne tu máme zakladateľa Facebooku, dnes premenovaného na Meta, vlastní skoro 100 miliárd dolárov. I najbohatší muž planéty, Elon Musk, zvýšil svoje čisté imanie mnohonásobne. Jeho reálne bohatstvo sa dokonca odhaduje až na tých 290 miliárd dolárov, tu vidíme len ten čistý príjem. Elon Musk, vidím, že má posúvate ďalej, zbohatol síce na akciách Tesly, ale iné jeho projekty idú takým transhumanistickým smerom. Tu je záber na Neuralink, projekt, ktorý má za cieľ prepojenie ľudského mozgu s technológiami. Cez mikročip v hlave by mal mať človek schopnosť kontrolovať počítač, mobil či iné zariadenie. Zrejme tie budú môcť tiež ovplyvňovať ľudský mozog spätne. Tento systém prezentovali už na zvieratách a dnes už do konca roka majú začať testy aj na ľuďoch. Myslím, že k tomu máme tiež nejaké krátke video. This is Pager. He's a 9-year-old macaque who had a Neuralink placed in each side of his brain about 6 weeks ago. If you look carefully, you can see that the fur on his head hasn't quite fully grown back yet. He's learnt to interact with a computer for a tasty banana smoothie delivered through a straw. We can interact with the Neuralinks simply by pairing them to an iPhone, just as you might pair your phone to a Bluetooth speaker. The links record from more than 2,000 electrodes implanted in the regions of Page's motor cortex that coordinate hand and arm movements. Neurons in this region modulate their activity with intended hand movement. For example, some might become more active when he moves his hand up, and others when he moves it to the right.
By recording from many neurons and feeding their activity into a decoder algorithm, we are able to predict Paige's intended hand movements in real time. First, we calibrate the decoder by recording neural activity as Paige uses the joystick to move a cursor to targets presented on the screen. As he's playing this game, we're wirelessly streaming, in real time, the firing rates from thousands of neurons to a computer. Using these data, we calibrate the decoder by mathematically modeling the relationship between patterns of neural activity and the different joystick movements they produce. After only a few minutes of calibration, we can use the output from the decoder to move the cursor instead of the joystick. Paige still moves the joystick out of habit, but as you can see, it's unplugged. He's controlling the cursor entirely with decoded neural activity. Our goal is to enable a person with paralysis to use a computer or phone with their brain activity alone. Because they wouldn't be able to move a joystick, they would calibrate the decoder by imagining hand movements to targets. One of the things the Neuralinks allow Paige to do is to play his favorite video game, Pong. To control his paddle on the right side of the screen, Paige simply thinks about moving his hand up or down. We've removed the joystick altogether. Now that he's up to speed, let's increase the difficulty and see how well Paige can play with the Neuralink. As you can see, Paige is amazingly good at Mind Pong. He's focused, and he's playing entirely of his own volition. It's not magic. The reason Neuralink works is because it's recording and decoding electrical signals from the brain. Great game, Paige. And what better reward for a monkey than a banana? We still have challenges spanning many fields of engineering, so if you're good at solving hard problems and want to change people's lives, even if you've never worked with the brain before, we would love to hear from you. Zase približíme možno pre našich slovenských divákov, lebo to bolo také, že video v angličtine, ak som to teda správne pochopil, čip v hlave alebo v mozgu nie je konšpiračná teória, pretože Elon Musk to už má vlastne vo svojich projektoch zadefinované, dokonca s makakom nám to teraz predviedol. Stiahli najprv dáta, potom akým spôsobom manipuloval s joystickom, potom viac menej tie dáta analyzovali a potom odpojili joystick a potom v podstate odpojili už aj počítač, už bol vlastne len makak napojený ako keby na počítačovú hru a ovládal tú tyčinku, tú pingpongovú, nazvime to na pravej strane. Pochopil som to správne. Áno, vlastne, že on potom ten joystick už vlastne nepoužíval, ten nebol pripojený, len vlastne tou mysľou to ovplyvňoval tie loptičky. Uh-huh. Rozumiem, dobre, ďakujem. Poďme ďalej. Áno, tu vidíme záber na web stránku maskovej firmy SpaceX, ktorá teda nie je len... chce poslať ľudí do vesmíru a takto nejako zachrániť planetu. Pre istotu potrebuje zaviesť aj 10 000 Starlink satelitov okolo celej planety. A zdá aj preto, aby tá digitálna kontrola bola efektívnejšia cez všade prítomný internet, to je otázka. Pripomeňme si, že vlastne tá štvrtá priemyselná revolúcia, čo je cieľ globálnej elity z Davosu, je zameraná práve na to prepojenie, ktoré sme videli u tej opice, že vlastne tá fúzia digitálnych technológií s biologickou podstatou človeka, a teda nie iba na takejto úrovni, ale aj v tých verejných, aj v tých iných veciach, pre každý aspekt nášho života teda. A teraz neviem, či sa vrátim aj naspäť k mojej prezentácii. Haló? Áno, áno, my máme vonku prezentáciu, stále neviem, či ju nevidíte, alebo vidíte. Aha, nie, na chvíľu som strátila. Takže teraz
sa vraciame k Svetovej zdravotníckej organizácie. Nech sa páči. A tu máme záber na jej predstaviteľa na Slovensku, tak je to aj v iných krajinách sveta, že vlastne svetová vláda, táto organizácia má svojich zástupcov v každej krajine a v týchto pandemických časoch sú to oni, ktorí vlastne diktujú aj politikom tie pandemické opatrenia a koordinujú politiky krajín celého sveta. Tu máme záber na nášho experta, teda je to expert Svetovej zdravotníckej organizácie, ale pôsobiaci u nás pán Jozef Šuvada, profesor z Krčmeryho univerzity, ustanovený aj za šéfa štátnej firmy Beyond. On teda pôsobí dlhodobo v rôznych tých tímoch vládnych odborníkov. Ďalší záber je na pána Škodného, je predsedom bývalého permanentného krízového štábu, alebo teda bol, ako bývalý šéf Accenture pre Strednú Európu, má teda silné väzby práve na túto korporáciu a niečudo, že aj tie prvé opatrenia boli zamerané na to dohľadávanie pozitívnych prípadov a ten tlak na testovanie. Potom tu máme známeho vedca Pavla Čekana, absolventa Rockefellerovej univerzity, ktorý má za svoje väzby na tých amerických vedcov, ale aj tých medicínskych ideológov, ja ich nazývam. Jeho alma mater dostáva granty od Gatesovcov. To vidíme tu a demonstrujeme si teda na tých ďalších prípadoch, že vlastne títo naši odborníci, ktorí nám tu riadia pandémiu, tiež sú absolventi zahraničných univerzít, kde má tie chápadla tá nadácia Gatesovcov. Pani Bražinová, hlavná epidemiologička, diplom z univerzity, štedro financované Gatesovou nadáciou, podobne Martin Smatana, bývalý riaditeľ Inštitútu zdravotnej politiky, absolvent Londýnskeho Imperial College, ktorý zavádzal tie prvé lockdowny. Aj táto inštitúcia má za čo byť zaviazaná najväčšiemu filantropovi sveta. Pavelka zase absolvoval školu v Londýne a teraz nám tu pritlačia 90% zaočkovanosť proti COVID. Dosiahnuť túto mieru napíchania tými mRNA koktejlami môže len zavedenie povinného očkovania. Hej. A to teda mnohí ľudia odmietajú a tu vidíme aj odpor, nielen teda ten pasívny, ale aj aktívny na tých protestoch. A máme tu pár slajdov s protestami z USA, z Talianska, neviem, už zase som stratila prehľad, že jak tu idú tie obrázky. Ja do toho len vstúpim, ale ak môžem. V podstate, tu máme ešte zosumarizované. Dostaneme? Ja už som začala. To je v poriadku. No, spustu informácií sme dostali tým, od vás. Tým, že sme sa zavali spustou informácií, tak ja si myslím, že už tieto videá nemusíme púšťať, aby sme ešte stihli aj pána Kurica, ale pointa vlastne tých videí, ktoré tu máme, tak je tá, že vlastne tie protesty prebiehajú po celom svete a globálne viac menej sa ľudia stavajú na odpor voči tým opatreniam, ktoré sa tu zavádzajú. Aby som možno premostil pánovi Kuricovi, lebo vy ste mali takú, my keď sme sa aj spolu rozprávali ešte tak veľmi krátko, tak ste mali takú aj, nazvime to, rozhovor, kde ste informovali o tom, že možno môžeme prejsť o level nižšie, toto boli, dajme tomu, nadnárodné organizácie, ktoré majú svoje chápadlá, prsty už ako to nazveme, aj vo farmaceutických firmách. A vy ste veľmi pekne vysvetlili takéto prepojenie farmaceutických firiem na médiá, farmaceutických firiem takisto, myslím si, aj na lekárov ako takých. Dokonca ste uvádzali aj nejaký príklad od vás z praxe. A tak môžete nám k tomu niečo teda povedať, aby sme teda na to nadviazali, čo pani inžinierka hovorila? Otázka na mňa. Áno. Pani Dudková, inžinierka, povedala veľmi pekne, ako tie nadnárodné korporácie kontrolujú, povedzme, medicínu a je to skutočne tak, v medicínskej praxi je úplne bežné, že sa denne stretávajú lekári s lobbystami alebo s agentami z rôznych firiem, ktoré ich kadečo ponúkajú a čo by som chcel ale zdôrazniť, toto vôbec nie je nejaká záškodnícka činnosť, alebo tak, ako to prezentovala tá pani Hanzelová v tom interviu, ktoré mala s vami, kde hovorila, kde vám vyčítala, že vy hovoríte, že tí lekári, ktorí sú takí veľmi vážení a publikujú a sú to autority, že a vy ich obvinujete, že oni by mali byť platení napríklad Pfizerom alebo také niečo. Toto je úplne bežná vec v dnešnej medicíne
a doteraz, alebo klinici sa tomu stávajú tak, takým spôsobom, že nech ten agent príde, nech nám dá teda, čo chce. Ja vám poviem jeden príklad. Priemerne raz za mesiac sme mali prednášku, bolo to pred začiatím pracovnej doby, sme mali meeting a ten bol venovaný firmám, na ktoré sme veľmi radi chodili, pretože tá firma mala nielen prednášku, ale nám dala aj raňajky. Toto je úplne bežná vec, toto sa deje na kongresoch, toto sa deje všade. Napríklad firma Massimo, ktorá má veľmi agresívnu propagačnú politiku a vyrábajú vynikajúce veci, musím povedať, tak napríklad dala k dispozícii našej nemocnici na permanentne 24 hodín bol v dispozícii na telefóne jej zástupca, keby sme mali nejaký problém, či už to bolo v priebehu pracovnej doby alebo v priebehu služby, mohli sme ho kedykoľvek zavolať a tým stimulovali používanie ich prístrojov u nás v nemocnici. To znamená, tam sa investujú obrovské peniaze a ja sa musím vyjadriť jednu vec z toho ešte k toho interviu, ktoré ste mali s pani Hanzelovou. Ona sa veľmi divila, že niekoho napadne, že také niečo môže existovať. Ja som si to vygooglil a Google mi za menej ako pol sekundy uviedol, že v roku 2005 bolo iba vo Washingtone registrovaných viac ako 1000 lobistov a ročne títo lobisti utratili 233 miliónov dolárov. Čiže toto prepojenie je naprosto samozrejmé a môžem spomenúť medicínske autority, ktoré sa vôbec nehanbia povedať napríklad na kongrese, keď má niekto prednášku, tak na začiatku má povinnosť deklarovať konflikt záujmov. A nie je vôbec žiaden problém, aby taká autorita v medicíne, ako je napríklad Hugo van Aken, to je Belgičan, ktorý pôsobí v Mníchove, deklaroval 6, 7, 8 grantov súvisiacich iba s tou témou, ktorú má, ktorú práve preberá. To nie je žiaden problém a tí doktori, ktorí sú férovi, to otvorene deklarujú. Problém je v tom, že ten filter v klinickej praxi stále existoval, a to v tom, že ten agent ma môže niečo doporučiť, či to vy použijete, na to sa nerozhoduje podľa peňazí a podľa agenta, ale podľa vlastného svedomia. Dneska sa to bohužiaľ otočilo a tak ako sa na Slovensku hovorí, koho chlieb ješ, toho piesne spievaj, tak dneska tí doktori sú v takej situácii, že ak si chce zaspievať, tak s prepáčením musíš vliesť do zadku tým, ktorí ťa platia. Bohužiaľ je taká situácia, toto je naša realita. Ja by som rád zobral tú gloriolu tej medicíny, ktorá sa presadzuje na Slovensku, prepáčte, že doktori v bielých plášťoch alebo vedci v bielých plášťoch sú anjeli bez krídel. Nielen, že sú bez krídel, ale dneska sú často už donútení byť aj bez morálky. Uh-huh. Toto je ekonomický tlak a ten tlak je obrovský. Medicínska univerzita, medicínska fakulta Harvardskej univerzity sa dneska nazýva Harvard T.H. Chan School of Public Health. T.H. Chan je miliardár alebo milionár, myslím si, že z Hongkongu. A keď pani inžinierka spomínala tú medicínsku fakultu, John Hopkins University, ktorá nás zásobuje datami o covidovej pandémii, tak medicínska fakulta tejto univerzity sa dneska volá John Hopkins Bloomberg School of Medicine, pretože Michael Bloomberg, čo je mnohonásobný miliardár, to meno známe na Slovensku, v roku 2018 daroval tejto univerzite 1,8 miliardy. To znamená, dneska peniaze určujú všetko a určujú aj zdravotníctvo. Ale ja by som prešiel, či je v zdravotníctve, je to jasné. Ako je to v politike? Nemecký parlament zablokoval jeden zákon z Európskej, ktorý pochádza z Európskej únie, čo je veľmi zaujímavé. Sekundičku, ešte takisto, mám jednu, ale ak teda vás môžem preručiť, mám ešte jednu otázku, lebo vy ste spomínali aj, lebo častokrát sa odvolávame na rôzne vedecké štúdie z rôznych vedeckých časopisov a vy ste spomínali, že tam je tiež dosť veľký vplyv týchto farmaceutických firm. Viete niečo k tomu povedať bližšie, ešte predtým teda, než prejdeme ďalej? Ak vás teda môžem prerušiť. Samozrejme, môžem povedať, že myslím, že to bol British Medical Journal, jeden z tých ikon medicínskych časopisov, ktorý napísal otvorene v editoriále, že 80% štúdií je, nechcem to nazvať falšovaných, ale nazvime to modifikovaných. Podívajte sa, keď Pfizer financuje nejakú štúdiu, tak chce dokázať niečo, čo mu prinesie peniaze. Je to logické? Čo je na tom nelogického? Príklad štatistiky, som počul jeden vtip teraz, že údajne podľa štatisticky je dokázané, že 98% Čechov je spokojných so svojím platom.
veríte tej štatistike? No verte jej. Lenže tá štatistika bola zozbieraná v budove Českého parlamentu. Takže to, áno, takto doslova takto vznikajú klinické štúdie. Ja keď si chcem niečo dokázať, no tak si vytvorím na to nejaké predpoklady a je to naprosto samozrejme a je naprosto samozrejme, že tie firmy, ktorým ide o zisk a ktoré skutočne to je veľký konkurenčný boj, urobia všetko preto a musím povedať, že idú aj za zdravie, za hranicu poškodenia zdravia ľudí, aby mali zisk. To je dokázané a myslím, že som to spomínal v diskusii na Infovojne, kde som citoval, koľko sú tie firmy pripravené. To sú miliónové, 100 miliónové až miliardové pokuty sú schopné uniesť tieto firmy za to, že falošne informovali alebo že spôsobili poškodenie zdravia. Takže to je naprosto jednoznačné a ja si myslím, že to je svet, v ktorom žijeme a musíme sa tomu prispôsobiť. To znamená, že miliardové pokuty myslíte ako za čo? Za nejaký zlý výrobok alebo za nejaké nežiaduce účinky? Ja mám tú knižku tu a neviem, či to nájdem. Mám tu napríklad príklad Eli Lilly zaplatila v roku 2009 viac ako 1,4 miliardy dolárov za ilegálne presadzovanie sa na trhu. To znamená, dávali nejaké reklamy, ktoré boli prehnané alebo ktoré neboli ako etické. Johnson & Johnson za pokuty, pretože propagoval antipsychotikum Risperidon sa to volá. A on úmyselne mu bolo dokázané, že úmyselne znížil význam nežiaducich účinkov. Toto sú príklady pokut, ktoré tieto firmy zaplatili, pričom v kalkuláciách výskumu a nákladov na vývoj nejakého preparátu je u týchto firiem pravdepodobne sú aj kalkulácie na takéto pokuty. Čiže robíte zlú reklamu, propagujete medikament, ktorý použijete, potom sa používa na iný účel, napríklad to je známy prípad tej známej Lyriky, ktorá bola zo začiatku propagovaná inak na trhu, ako sa potom presadila a podobné veci. Toto sú tie pokuty. A to bolo tú knižku, čo ste držali v ruke, to bola aká knižka? Môžete ma prestrihnúť. Áno, vidíme vás. Tých knižek je hodne. Tödliche Medizin, organizierte Kriminalität, autor je Peter Gottsche. Tých knižek je veľa, vynikajúca knižka od jedného kanadského anesteziologa Medical Catastrophe, kde otvorene hovorí, a to je veľmi poučné, to by ste mali preložiť do slovenčiny, kde hovorí úplne otvorene o klinických situáciách, kedy ide o život a kedy aj došlo k úmrtiu, často úplne tragickému, napríklad na pôrodnom sále, len kvôli tomu, že máme určitý systém jednania, určitý systém organizácie. Toto v medicíne existuje a mali by sme si otvoriť oči, že dneska je medicína technológia a nie nejaká humanita, má záležitosť v prvom rade. Toto je najdôležitý odkaz, ktorý by som chcel povedať Slovákom. To neznamená nič zlého, pretože ja mám radšej profesionála, ktorý si vykoná svoju profesionálnu robotu poctivo ako nejakého aniela, ktorý okolo vás oblieta a nevie urobiť v podstate nič a vlastne vám maže medovým otúzom popod nos. Toto je môj názor na to a taký aj náš reálny svet. Uvedome si to konečne. Dobre, ďakujem pekne. Máte 11 minút. Aj, to neskončím. Dobre, ale tak poviem skrátke, že toto sa netýka len medicíny. Toto sa týka aj politikov. Napríklad Jens Spahn, súčasný minister zdravotníctva Nemecka, bol otvorene označený za farmalobistu Oskar Lafontaineom, to je bývalý šéf strany SPD, sociálnych demokratov. A Horst Seehofer, to je naozaj bomba, ja som poslal to video, ale nebudem asi premietať, to je jedno, či to máte z dôvodov časových. Horst Seehofer, bývalý minister zdravotníctva, súčasný minister vnútra, to znamená šéf policajtov, už pred rokmi priznal, keď sa ho jedna novinárka spýtala, že či to bola farmalobby, tak, ktorá zamedzila prijatie nejakého zákona. A on povedal, áno, bohužiaľ je to tak, a je to tak už 30 rokov až dodnes, a je to tak, že zmysluplné štrukturálne zmeny aj tie v záujme sociálnej trhovej ekonomiky a zdravotníctva nie je možné realizovať kvôli odporu lobby združení. No a keď
A keď mu novinárka odporovala, že tá politika by mala mať predsa navrch, že to sa tomu sa nedá veriť, teda imitovala tak trošku pani Hanzelovú, tak ona to odpovedal, bol chvíľu ticho a potom vám povedal, áno, tak by to malo byť, ja vám neodporujem, ale to tak nie je. Čiže to je, čiže politika, čiže lobby, farma lobby neovláda iba medicínu a doktorov. Dneska si musíme uvedomiť, že profesori a doktori, ak robia výskum, tak oni žijú z grantov na výskum. To znamená, on príde o prácu často, nehovorím, že vždy, ale často, ak mu niekto nedá peniaze na ten jeho výskum. A doma tie peniaze, to povedala pani inžinierka veľmi jasne, si myslím. A takto je to aj na úrovni Európskej únie. Napríklad bol zverejnený, alebo dostal sa na verejnosť zoznam 226 poslancov Európskeho parlamentu, ktorí sú údajne pod kontrolou Georgea Sorosa. A Martin Schulz, to je bývalý, myslím, predseda Európskej komisie alebo predseda Európskeho parlamentu, tak toho zastavila na chodbe, tak to je také interview, ktoré keď prepadnú toho politika a otvorene povedala do očí, že pán Schulz, kto vám platí 300 eur denne 7 dní v týždni? A zaujímavá bola reakcia toho pána Schulza. Martin Schulz vôbec nepovedal, že to nie je pravda. On sa aj spýtal, odkiaľ to viete? Uh-huh. A išiel ďalej. Čiže politik dostáva 300 eur denne pravdepodobne, neviem, či je to klebeta, ale on to nepoprel a je takisto na zozname toho na tom Sorošovom zozname. Čiže záverom by som povedal k tejto časti, zbavme sa tých ideálov, ktoré nám natiská aj už aj také denníky, jak je SME alebo denník N. A vidíme medicínu reálne a dneska je bohužiaľ pravda, že peniaze ovládajú nielen doktorov, peniaze ovládajú politiku na najvyššej úrovni a bohužiaľ, budem citovať z jedného videa jedného bývalého poslanca nemeckého parlamentu, ktorý povedal v súvislosti s tou prasačou chrípkou, že keď štát nemá nástroj na to, aby dokázal odlišiť lož od pravdy, tak je potom tomuto priemyslu vydaný úplne na pospas. A to je dnešná situácia. Uh-huh. Ja ešte možno k tomu doplním, ak sa niekto pripojil možno neskôr na tento livestream, aby len chápal, prečo tak často spomínate Nemecko, tak vám vysvetlím, že pôsobíte teda v Nemecku, aby tomu ľudia rozumeli. A vlastne tie informácie máte teda tie nemecké z prvej ruky v tomto prípade. Ja ešte jednu doplnok, ja už nerobím klinicky, ja som na dôchodku, keď uvádzate moje meno. No a tá pani inžinierka hovorila o tých veciach, ako je tá publikácia tej Rockefellerovej nadácie, ako keby to bola, nechcem to povedať, ľudia si z toho môžu zobrať asi, ktorí chcú, ako keby to boli všetko konšpiračné teórie. To vôbec nie sú konšpiračné teórie. Tá publikácia Rockefellerovej nadácie, ktorá vyšla v roku 2010, je normálne dostupná, alebo relatívne dostupná publikácia. Existuje napríklad Journal of International Crisis and Risk Communication Research. To je žurnál medzinárodného výskumu, ako manažovať krízy. A tento uviedol článok, ako manažovať pandémiu v rokoch 2025 až 2028. A táto štúdia je bežne dostupná na internete. Ja som to našiel, ako keď som brázil cez internet. To znamená, to vôbec nie sú konšpirácie. To sú veci, ktoré sú faktické. Aj knižka Klausa Schwaba, COVID-19, Veľký reset, je knižka, ktorá sa dá zohnať. A môžem to poslať, myslím, že je to vo formáte EPUB záujemcov, ktorí majú môj e-mail. Takisto aj ako formát PDF je možné poslať aj tú publikáciu o tej Rockefellerovej nadácie. No a je otázka samozrejme, že či tie pracovníci tej Rockefellerovej nadácie v roku 2010 vedeli, čo sa bude diať, to znamená, či sú proroci, alebo sú to ľudia, ktorí niečo plánujú. No a dôvodom alebo odpovedou na to je aj ten argument od toho Klausa Schwaba,
ktorý napísal knižku a tým si urobil vlastne meno. Tá knižka sa volá The Fourth Industrial Revolution. Bola preložená do 30 jazykov, čiže štvrtá priemyselná revolúcia. Vyšla v roku 2016. Tá jeho ďalšia knižka bola už spomenutá. Podobnú knižku na podobnú tému vydala aj v roku 2018. A teraz je to otázka, prečo to títo ľudia robia, keď to plánujú také, dá sa povedať, zločiny proti ľudskosti. Veď pandémia je zločin proti ľudskosti, ak to bolo naplánované. No a odpoveďou je, a to je veľmi dôležité podotknúť, že za prvé je to nevyhnutné a za druhé tento proces už začal vývojom technológie. Tá štvrtá priemyselná revolúcia je vlastne pojem, ktorý nadväzuje na tri predošlé priemyslové revolúcie a nebudem ich rozpisovať, nebudem sa k tomu venovať z dôvodov času. Už som vďačný za vám, že mi dávate tento čas. Nech si to každý vyhľadá. Ale je treba povedať, že covidová pandémia je naprosto normálnou súčasťou alebo prípravou na zmeny, ktorá má nastať v tom, čo predpovedal pán Klaus a na čo boli pozývaní na diskusiu do Davosu. To je stretnutie, ktoré je niekedy v zime, myslím v januári, tesne po Vianociach. A tohoto stretnutia sa zúčastňujú tak šéfovia vlád. To je jedno, či to je nemecká kancelárka Merkelová, alebo je to Putin z Ruska. To znamená, že to je úplne vážny proces, na ktorý sa musíme pripraviť. A nebudem citovať jednotlivé časti. Dôležité je, že je to proces, ktorý je nevyhnutný povedať. Pretože svet, možno, že to viete, možno, že to neviete, v súčasnosti existuje najväčšie množstvo natlačených peňazí v histórii ľudstva. Súčasne existuje najväčšie zadlženie v histórii ľudstva a súčasnosť je charakterizovaná najväčšími sociálnymi rozdielmi v celej histórii ľudstva. A v podstate od roku 2005, myslím, kedy sa finančnú krízu podarilo zachrániť tým, že si banky povymieniali peniaze, tak v roku 2008 už na to nestačili ani tie najväčšie banky a musel zasiahnuť štát. Možno si pamätáte tých 700 miliard Baracka Obamu alebo 300 miliard, myslím, Merkelova pokryla európske banky. V roku 2018 sa títo ľudia pokúsili k návratu a to tým, že začali regulovať úroky, ale bolo to tak neúspešné, že pani Jelen sa volá, myslím, šéfka Fedu, vtedajšia a myslím, že aj terajšia, vystúpila hneď na verejnosti a povedala, že sa to už nikdy nebude opakovať. To znamená, že dneska sa tlačia peniaze a úroková miera je na 0%. Do negatívu ide až niekedy. To znamená, že tá kríza sa podobá vlaku, z ktorého rušňovodič odišiel od riadiaceho pultu. Čiže tá kríza viac menej, ktorú COVID provokuje, je nevyhnutná. To je dôležité povedať. A veľmi, veľmi výstižne charakterizuje tú situáciu, prečo tomu tak je, prečo sa tá, ako sa to rieši, sú to zmeny v ekonomike a vo finančnom svete. Dnešný svet je charakterizovaný tým, že nie veľké firmy ako kedysi Boeing alebo General Motors určujú beh sveta. Beh dnešného sveta vrátane ekonomiky je určovaný silou, ktorá je ešte silnejšia ekonomika a je silnejšia ako najmocnejší politici sveta. A Ernst Wolf to nazval digitálne finančný komplex, finančne datový kartel. Uh-huh. A tento kartel, tie veci, ktoré tí, ktorí ovládajú dnešný svet, má tú digitálnu časť. Na tej digitálnej časti je Google, Apple, Amazon, Microsoft a Facebook. A finančnú časť tvoria korporácie, ktoré spravujú financie. Je to BlackRock a Vanguard. Aby som vám to dokázal, tak BlackRock spravuje dohromady 16 600 miliard dolárov. A na porovnanie vám poviem, že Nemecko so svojimi 35 miliónmi pracujúcich vyprodukovalo v roku 2020 3 800 miliard. To znamená, Vanguard spravuje 4-krát viac financií spolu s BlackRockom, ako vyprodukuje Nemecko za jeden rok sociálneho produktu. A tých 5 digitálnych korporácií, ktoré som spomínal, má dohromady má burzovú hodnotu 10 000 miliard dolárov. Ja neviem, či vedia si ľudia uvedomiť, že o akých sumách hovorím,
ak poviem vám to takto, ak je hrúbka jednej 100-eurovej bankovky asi 0,11 mm, to je z internetu, tak bilión, ktorý by bol zostavený zo 100-eurových bankoviek, to je 10 tisíc miliónov 100-eurových bankoviek, by bola rada, ktorá merá 1100 kilometrov. A to je vzdialenosť, ktorá je väčšia medzi Prahou a Parížom. A ten BlackRock má tých biliónov spravuje 16 600 miliard. Si uvedomte, aké sú to peniaze, aké sú to ohromné sumy. A teraz je samozrejme otázka obyčajného človeka, ktorý vie, čo majú tí data firmy spoločne s tým Vanguardom a s BlackRockom. BlackRock a Vanguard vlastnia jednu datovú sieť, ktorá funguje údajne už 40 rokov, volá sa Aladdin. A táto datová sieť bola zladovaná v roku 2018 do Microsoftovej siete Azure Cloud. Aha. To znamená, že oni spolupracujú, ale ešte stále tu visí vo vzduchu tá otázka, že sa obyčajný človek spýta, ako môžu tie počítače niečo ovplyvňovať. Je to veľmi jednoduché. Teraz vás už preruším, lebo máte čas vám vypršal, ktorý sme vám dali, takže nech sa páči, môžete dokončiť nech sa páči. Môžeme to potom. Dobre, dokončím vetu. Dneska sú data mocnejšie ako ekonomika, pretože napríklad ten Ernst Wolf povedal, že vo Švajčiarsku sa dopočul, že Amazon dokázal na základe objednávok jednej ženy podľa jej nákupných, dá sa povedať, zvykov, ktoré sa zmenili, dokázal analyzovať, že tá žena je tehotná 2 týždne predtým, než si to tá žena sama uvedomila. Toto je hodnota dát. Uh-huh. A toto je vec, ktorá nás ovplyvňuje a buďme si vedomi toho, že nemôžeme uniknúť, pretože, a to je skutočne posledná veta, jedna advokátka zo Spojených štátov vyhrala spor, myslím, že to bolo s Facebookom, aby sa dostala k dátam, ktoré ten Facebook alebo ktorá tá sociálna sieť má o nej k dispozícii a dostala, keď ten spor vyhrala, tak dostala súbor 38 tisíc dát na jednu osobu. Takže oni si z týchto dát dokážu vytvoriť to, čo potrebujú a v tomto svete žijeme. A ďakujem vám za priestor, ktorý ste mi dali. No, tak sme to zvládli. Výborne to bolo. Ja keď to tak zosumarizujem na záver a potom sa rozlúčime, dáme si prestávku a vrátime sa naspäť. Pravdepodobne na základe tých informácií, ktoré nám ste ponúkli pani inžinierka alebo teda pán doktor, môžeme nad tým uvažovať aj takým spôsobom, že môžeme síce vymeniť vládu, ale otázka je, či sa niečo zmení tým, že vymeníme vládu, ak teda platí to, čo vy ste hovorili. Keď sa vrátime k tej prvej prezentácii, tam viac menej tie informácie si nájdete priamo na weboch tých spoločností, ktoré boli použité v prezentácii. Vy ste tie knižky ukázali, ktoré máte, prípadne keď nejaké iné ďalšie informácie si ľudia budú chcieť dohľadať, tak môžu, ako ste spomenuli. No a ja verím, že teda sme začali nedeľu dobre, že ste si v tom niečo našli, teda že naši diváci si niečo našli. Ale ja to vnímam ako podnet na premýšľanie, aby každý možno sa zamyslel nad tým, že kde sa nachádzame a možno, aby si tieto informácie prepájal potom s tým, čo budeme možno prezentovať v tých ďalších témach, pretože z nášho pohľadu to súvisí a mnohým ľuďom možno to dá väčší zmysel, prečo sa niektoré veci dejú, ktoré sa dejú a ako medzi sebou súvisia. Takže ja ďakujem veľmi pekne ešte raz našim hosťom, s ktorými sa rozlúčime. Áno, a boli nimi pani inžinierka Jana Tutková. Pekný deň vám želám. Dovidenia, do počutia. Podobne. A pán doktor... Vám úspešný deň, aby ste všetko super zvládli, jak ste začali. Ďakujeme pekne, budeme sa snažiť. A pán doktor Vladimír Kuric, ďakujeme pekne. Majte sa pekne, do počutia. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. No a s vami, milí naši diváci, keď to môžeme takto povedať, sa uvidíme o nejakých krátkých 12-13 minút pri ďalšej téme, a to je testovanie s ďalšími zaujímavými hostiami. Zatiaľ do počutia, dovidenia.